použite svoju vlastnú techniku, aby ste sa uviedli do uvoľneného stavu vedomia. Vyjadrite svoj zámer použiť túto meditáciu v deň novú ako nástroj na nastolenie mieru na každom mieste na planéte Zem. Vizualizujte si stĺp svetla prichádzajúci z centrálneho galaktického slnka, potom prechádzajúci cez všetky body svetla vo vnútri našej slnečnej sústavy, prechádzajúci cez nov mesiaca a potom cez vaše telo do stredu Zeme. Vizualizujte si ďalší stĺp svetla, vychádzajúci zo stredu Zeme, potom prechádzajúci nahor cez vaše telo, k oblohe, cez nov mesiaca, cez všetky bytosti svetla v našej slnečnej sústave a v našej galaxii a nakoniec sa spájajúci s centrálnym galaktickým slnkom a so zdrojom. Teraz si ukotvený v dvoch stĺpoch svetla, v ktorých svetlo prúdi súčasne nadol i nahor. Udržiavaj tieto stĺpy svetla aktívne počas niekoľkých minút.
Predstav si čistú božskú ženskú energiu, energiu bohyne, prúdiacu cez dno mesiaca, prechádzajúcu cez tvoje telo, tvoju čakru hviezdy duše, potom cez každú čakru tvojho tela, cez čakru zemskej hviezdy a nakoniec do stredu zeme. Udržiavaj tento stĺp energie bohyne aktívny počas celej meditácie. Predstav si všetky skupiny sestierstva ruže po celom svete meditujúce spoločne a kotviace energiu bohyne, inšpirujúce ľudí na celom svete k životu v harmónii, miery, jednote, prijatí, súcite a láske. Vizualizuj si čistú energiu bohyne, aktivujúcu esenciu vnútorného ženstva v každom na povrchu tejto planéty Zem, harmonizujúcu sa s esenciou vnútorného mužstva. Predstav si, ako sú všetky konflikty na Zemi harmonizované a uzdravené. Predstav si všetkých ľudí na Zemi, ako radostne spolupracujú na tvorení nového spoločenstva v hojnosti, prosperite a jednote.
Vizualizuj si začiatok nového, veľkého kozmického cyklu, prinášajúceho čisté svetlo, lásku a šťastie všetkým bytostiam v celom univerze. Bohyňa chce mier a mier nastáva.